Relácia nebude pršať. Dobre, to je dobre. Takže priateľa, skúsme. Jo, a pekný večer, ľudze, milé, no nastali nám české chvíle, a covid veci objavili, aby nás všetkých ponížili. A COVID-19 má meno, a nikto nezná o ní veľo, a média nás masírujú, ale pravdu tiež neznajú. Každý by chcel tú pravdu znať, keď vírus už nemáme vás, dokedy to trvať bude, to rozhodňujú mocné ľudé. Každý by chcel tú pravdu znať, keď vírus už nemáme vás, dokedy to trvať bude, to rozhodňujú mocné ľudé. A kde na témate náš vírus, dovolenku žiadnu nerúč, a politici si cestujú, nariadenia obchádzajú. Tretí rok už covid beží, a každému v žalúdku leží, a však samé obmedzenia 4-krát ich na deň menia. Každý by chcel tú pravdu znať, keď vírus už nemáme vás, keď to trvá bude, to rozhodňujú mocné ľudé. Každý by chcel tú pravdu znať, keď vírus už nemáme vás, keď to trvá bude, to rozhodňujú mocné ľudé. A to chcela ísť nemusíš, svadbu synovi odložíš, oslaviť navštevy nie sú, no chce to buty, že nás vedú. A dostávame my vám sily, aby sme jedno dlho žili, a majme šeby vecej razy, s tým si covid neporazí. Skúsme, priateľa! Každý by chcel tú pravdu znať, keď vírus už nemáme vás, dokedy to trvá bude, to rozhodňujú mocné ľudé. Každý by chcel tú pravdu znať, keď vírus už nemáme vás, dokedy to trvá bude, to rozhodňujú mocné ľudé.